Úryvky z knihy Zázrak. 24. deň. Čarovný prútik. Prajte zdravie, šťastie a blahobyt niekomu blízkemu. Ak chcete pomôcť niekomu, sústreďte silu s vďačnosťou. Energia prúdi tam, kam sa zameria pozornosť. Aj vy vždy pred vykonaním zázraku povedzte ďakujem. Vďačnosť je síce neviditeľná, ale mohutná energia, a ak ju spojíte s energiou priania, ako by ste držali v ruke čarovný prútik. Dnes si vyberte 3 ľudí, na ktorých vám záleží a ktorým chýba zdravie alebo blahobyt či šťastie, prípadne všetko dohromady. Zoberte fotografiu, zatvorte oči a minútu si vizualizujte samých seba, ako ste práve dostali správu, ako dotyčná má naplnenú potrebu, napríklad prinavrátilo sa jemu jej zdravie, alebo ovplýva blahobytom, alebo znovu prežíva šťastie. Do vizualizácie skomponujte seba, ako pociťujete nadšenie a vďačnosť. Otvorte oči s fotkou v ruke a 3-krát pomaly vyslovte ďakujem, ďakujem, ďakujem za, povedzte meno, zdravie, blahobyt a šťastie.